Slovenský tenisový zväz začal s realizáciou projektu Tenis do škôl v roku 2008. Pilotný projekt prebiehal na 22 školách v rámci celého Slovenska. Výsledky experimentu priniesli až prekvapujúco pozitívne reakcie učiteľov a žiakov. Cieľom projektu je zatraktívniť hodiny telesnej výchovy a pritiahnuť tým deti k aktívnemu, pravidelnému športovaniu. Myslíme si, že sa nám cieľ projektu darí naplňať. Na základe vyhodnotenia výsledkov Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky zaradilo tenis od školského roku 2008-2009 do štátneho a školského vzdelávacieho programu. Od začiatku projektu sa v rámci hodín telesnej výchovy s tenisom oboznámilo približne 100 000 detí. Naša škola v Dobrej Nive sa zapojila do projektu Tenis do škôl pred zhruba 7 rokmi v roku 2010. Počas celých týchto 7 rokov sa k tomuto športu dostalo okolo 800 až 1000 žiakov našej školy. V rámci tohto projektu Tenis do škôl pokračujeme v tomto projekte aj v pobednejších hodinách, kde v rámci Centra voľného času sú vytvorené 3 krúžky. A samozrejme z tohoto ťažíme aj my v rámci Centra voľného času, kde je vlastne materiálno-technické zabezpečenie, aby tieto krúžky fungovali. Veľmi sme privítali projekt Tenis do škôl. Pomáha nám hlavne materiálne, ale takisto aj metodicky. Spojená škola Hanušovce, Kukurulovo 552. V našej škole navštevuje 115 žiakov. Spojená škola je preto, lebo má 3 zložky, a to špeciálna materská škola, základná škola a praktická škola. V tomto školskom roku sme sa zapojili do projektu Tenis do škôl. Do projektu sú zapojení hlavne žiaci 2. stupňa špeciálnej základnej školy. Sú to žiaci s postihnutím, preto sa snažíme hlavne také jednoduchšie koordinačné aj cvičenia s raketou, s loptičkou. Sme školou, ktorá má, si myslím, výborné podmienky pre výuku tenisu a pre tenis ako v širšom poňatí pre mesto Prešov. Preto aj naša škola je zapojená do projektu Tenis do škôl, za čo môžem veľmi pekne poďakovať hlavne Slovenskému tenisovému zväzu. Do budúcnosti by sme chceli práve z našich detí v 5. ročníku otvoriť aj tenisovú triedu. Tenisová akadémia Prešov spolupracuje s touto školou so žiakmi od 1. ročníka. Snažíme sa ich naučiť základy tenisu, prejsť všetky údery a následne tieto deti potom pokračujú na tréningoch v klube. Nachádzame sa v telocvični základnej školy s materskou školou v Tulčíku. Naša základná škola sa v roku 2013 zapojila do projektu Tenis do škôl. Do projektu sú zapojení žiaci od 1. až po 9. ročník našej základnej školy. Na hodinách telesnej výchovy v rámci 1. aj 2. stupňa sa snažíme implementovať prvky tenisových zručností a pripraviť žiakov a dať im základy k tomu krásnemu tenisovému športu. Ja sa volám Laura Štalmachová, chodím do 3. B triedy a som rada, že máme takú super pani učiteľku, že nás učí vlastne tenis a že si to niekedy môžeme vôbec zahrať. Základná škola námestie Mladosti 1 Hájik sa zapojila do celoslovenského projektu Tenis do škôl od roku 2013 a tenis vyučujeme na hodinách telesnej výchovy v 3. a 4. ročníku. Deti to veľmi baví a tieto hodiny sú pre ne veľmi zaujímavé. Dúfam, že projekt bude pokračovať aj ďalej. Od roku 2009 funguje na našej základnej škole projekt Tenis do škôl pod vedením trénera z tenisového klubu Dolné Kysuce. Deti sa veľmi na tento projekt tešia, sú to hodiny telesnej výchovy a na týchto hodinách pod jeho odborným vedením sa deti učia základy tenisu. Tenisový klub Dolné Kysuce existuje už 12 rokov a je zameraný na vyhľadávanie talentov v rámci Dolných Kysuc a predovšetkým na vidieku. Žiaci absolvujú spolu so mňou a s pani učiteľkou triednou 10 hodín venovaných tenisovej hre.
projektu Tenis do škôl sme zapojení od roku 2014. Žiakov to veľmi oslovilo, vlastne tento projekt sa uskutočňuje v triedách, ktoré sú od 1. stupňa až po 2. V zimných mesiacoch sa výučba realizuje v tejto budove, vlastne v tejto telocvični a v letných na vonkajšom multifunkčnom ihrisku asfaltovom. Do projektu Tenis do škôl sme zapojení od roku 2008. Slovenský tenisový zväz nám poskytol materiálno-technické zabezpečenie a samozrejme vyškolil naše pani učiteľky. V spolupráci s obcou Lieskovec a s Lieskovským tenisovým klubom využívame na hodiny telesnej výchovy tenisové kurty, antukové tenisové kurty a zároveň novú športovú halu. Náš Lieskovský tenisový klub je tenisový klub, ktorý momentálne zastrešuje prípravu asi 150 deťom všetkých vekových kategórií. V rámci telesnej výchovy, ale aj v rámci rôznych krúžkov sa majú takto možnosť s tenisom, s týmto krásnym športom zoznámiť aj deti zo sociálne znevýhodnených rodín a veľmi sa im tento projekt zapáčil. Organizujeme rôzne turnaje v rámci základnej školy a takisto pripravujeme deti aj na konfrontáciu s inými klubmi. Máme takisto vypracovanú aj metodiku, ktorú sme dostali od Slovenského tenisového zväzu, ktorá nám dosť pomáha. Deti sú šikovné v tom, že sú pohyblivé a keďže vidia, že je to niečo nové, niečo iné ako bežná telesná výchova, tak sa radi zapoja. Naša škola sa zapojila do projektu Tenis do škôl v roku 2009 a máme to zakomponované aj do plánov tematických na 1. stupni. Deti táto činnosť veľmi baví, práca s raketami, práca s loptičkami, rozvíja sa u nich zručnosť, vytrvalosť, trpezlivosť a myslím si, že tento projekt je veľmi úspešný. Volám sa Matúš, mám veľmi rád tenis, páči sa mi, že si ho môžem nacvičovať. Hrozne rád mám, keď máme telesnú, lebo viem, že sa naučíme nejaké ďalšie cvičenie. Naša škola sa zapojila do projektu v roku 2012. Na hodinách telesnej výchovy robíme s deťmi rôzne súťaže, čo sa týka tenisu. Deti ho majú radi a snažíme sa ich vychovať v duchu tenisu a fair play. Volám sa Paula a podľa mňa je veľmi super, že si môžeme na telesnej výchove zahrať tenis, pretože ma to veľmi baví. Základná škola Kysucký Lieskovec je zapojená do projektu Tenis do škôl, ktorý organizuje Tenisový zväz Bratislava 10 rokov. Po návrhu spolupráce pánom Jozefom Bačom vedenie školy pristúpilo na realizáciu tohto projektu, na základe ktorého sme vybudovali 2 tenisové dvorce. Základy tenisovej prípravy prevádzame na 1. stupni na hodinách telesnej výchovy 2-krát do týždňa podľa zadania témy, podľa učebných plánov. Základná škola Špačince sa zapojila do projektu Tenis do škôl v roku 2013. Deti to neskutočne baví. Máme veľmi dobrého trénera, ktorý s deťmi trénuje. Majú ho radi, dokáže s nimi veľmi dobre pracovať. Naša spolupráca so základnou školou v Špačinciach trvá už asi 3-4 roky. Sú tu veľmi šikovné deti, dobre sa s nimi spolupracuje, vychádzajú nám v ústretí aj pán riaditeľ, aj pani učiteľky, takže tá spolupráca je veľmi dobrá. Ahojte deti, veľmi sa teším, že sa učíte hrať tenis. Je to naozaj krásna hra a veľmi vám držím palce. A čo vaša škola? Zapojte sa na SCZ.sk Tenis do škôl. Srdečne by sme sa chceli poďakovať Slovenskému tenisovému zväzu za túto možnosť byť v tomto projekte a takisto za materiálne vybavenie, ktoré nám poskytlo, aby sme u detí v mladšom aj staršom školskom veku mohli rozvíjať tieto tenisové zručnosti a pripraviť ich na život. Naša škola by sa chcela poďakovať za vybavenie a hlavne rakety, siete, tenisové loptičky a všetko, čo k tomuto krásnemu športu patrí Slovenskému tenisovému zväzu, ktorý organizuje tento projekt, pretože vďaka
tomuto projektu sme sa dostali k materiálom ako tenisové rakety, loptičky. Veľmi pekne by sme chceli poďakovať aj za všetky pomocky, ktoré sa vďaka tomuto projektu do našej školy dostali. Naša základná škola by sa chcela touto cestou poďakovať. Chcem sa touto cestou poďakovať